Viktor Feher, biely. Občianske združenie Streda Communication. Ako priestor v dnešnej dobe sme Piecka studio. Zo začiatku sme fungovali v priestoroch Tabačky, v zadných priestoroch, kde sme mali taký malý obchodík, ateliér, kde sme sa stretávali, kde sme mali party, ateliér, hocičo. Také prvé eventy v Košiciach oficiálne, kedy sme skúšali niečo oficiálne robiť, sa týkali malovania a bolo to skôr také, neboli sme si istí, nevedeli sme, čo presne chceme, malovali sme autobusy, električky, lebo všetkých nás spájala láska k malovaniu a tak ďalej. No a neskôr sme to sa snažili niekam posunúť, začali sme malovať väčšie fasády školy, ktoré nám pomohli získať trošku praxe a zároveň takého rozhľadu, kam vlastne smerujeme. Nikto z nás nevedel, čo vlastne robíme doslova. Všetci sme vedeli, že akože radi malujeme, ale prečo. A tak po nejakých skúsenostiach sme prišli na to, že by sme chceli vytvoriť z Košíc takú galériu súčasného muralizmu, ktorá bude veľká, bude slávna v celom svete a budeme strašne bohatí z toho. A tak sme začali prizývať umelcov a začali sme k tomu pristupovať tak, že každá stena rovná sa jeden autor, jedna maľba, takisto ako v galérii, jeden autor, jedna výstava. A tak postupne sme začali prichádzať na to, že chceme z tých Košíc vytvoriť takú galériu toho súčasného muralizmu a zároveň reagovať na ten súčasný deficit estetického vkusu a vnímania verejného priestoru. To je Angličan z Sheffield, toto sú dvaja Poliaci. Penner a Robert Proch, pred týždňom mal výstavu v Paríži, veľmi dobrí umelci. Toto je jedna z takých viac známych stien, ktoré sa nám podarilo namalovať na jednej fasáde budovy Košického diskotékového klubu Retro. Neskôr sa stalo, že majiteľ sa rozhodol, že ten klub premaluje, teda tú stenu premaluje a my sme v tom období, teda v tomto momente sme zistili, že ľuďom asi záleží na tom, čo robíme, aj na tých maľbách, ktoré vznikajú v meste, čo nás posilnilo a asi preto to robíme ďalej. Toto sú maľby z tohto roku. Toto je konkrétne umelec z Chile, toto sú dvaja umelci z Poľska, Chazme, Robert Proch. Ďalšia maľba tohtoročná, Sepe, jak sa volá tento, Proembion, stále zabudnem jeho meno. Ďalšia maľba, na tejto stene bolo ináč, odjak živa boli nejaké maľby, predtým tam bol veľký banner VŽ, taký veľký tiger, predtým tam boli ešte, keď na novo postavili tie baraky, tak v Košiciach, ale vôbec na Slovensku fungoval nejak ten muralizmus, len boli to také tie oslávne socialistické maľby. Zároveň sa venujeme trošku tej komunite, ktorá vzniká okolo nás, ktorej sa páči to, čo robíme. Čiže robíme aj nejaké eventy v kluboch, kde sa maluje, tancuje, popíja a tak ďalej. Maľby, ktoré vznikajú, snažíme sa prezentovať tak, ako sa to deje v galérii. To znamená,
nejakou vernisážou. To, čo ste videli, bola pouličná vernisáž. A zároveň sme sa nejak posunuli z toho priestoru v tabačke do vlastného priestoru Piecka studio, Piecka Gallery, kde momentálne fungujeme a chceli by sme to posunúť ďalej. A tak rýchlo to ubehlo, ale chcel som povedať, že otvárame novú reštauráciu, zajtra budete môcť ochutnať moju kapustnicu a môžeme sa potom baviť o tom, či to má význam alebo nie, ale v prvom rade príďte zajtra a ochutnajte kapustnicu. Ďakujem.